back in ETV. Čau, zdravím vás z nočnej Prahy. Máme tu dneska na balkóne kapelu Move. A kapela Move so svojou krásnou spevačkou, čo nám dneska zahráte? No tak, my vám zahráme píseň z naší tvorby a jmenuje se You Can Expect, But Don't Have Expectations. Tak já mám teda expectation pretty high, pojďme do toho. Nám to tu pekne toto nedeľné popoludne rozpohybovali. Díky moc. Večerné. No už teda, krásne, pravda, mesiečka. Pravda. A chcel som sa spýtať, vy ste vraj boli v nejakej súťaži teraz nedávno. Áno, absolvovali sme teraz druhé kolo súťaže Skutečná liga.
Wow. A z 80 kapiel sa nám v tom druhom kole podarilo prebojovať do takej top 10-ky, konkrétne ešte to nie je oficiálne, ale prej 8. miesto. No. Moje šťastné číslo. Tak to je super, no tak gratulujem. Ďakujeme krásne. A vy ste teda mladá kapela, ale máte už nejaké CDčko alebo niečo podobné vonku? Či... Nie. Zatiaľ máme takých 5-6 vlastných vecí. Jasné. 6 konkrétne. A toto bola jedna z nich? Toto bola jedna z nich, samozrejme. Skoro všetky sú v angličtine, ale plánujeme to asi pretextovať do češtiny, alebo si hovorila, že možno aj do slovenčiny niečo. Tak, to sa ešte uvidí, ak sa dohodneme. Fanúšikovia budú sledovať a Move. Díky moc, nájdete si nás zase. Balkony TV. Čau. Čau.